Ahojte, krásny deň vám prajeme. Dnes to bude také voľné pokračovanie o mojej dovolenke v USA a tentokrát sa porozprávame o štáte New Jersey, konkrétne ako som trávila čas v meste Old Bridge, kde Ági žije už skoro 19 rokov. Bude to viac taká spoznávacia časť, zazdieľame kam ísť, čo skúsiť a čo sa oplatí vidieť a zažiť v New Jersey. Toto bola moja prvá návšteva tohto krásneho mesta a ma príjemne prekvapila. Tak poďme na to. Rozprávať o New Jersey, keďže ja som strašne sa tešila, lebo som to chcela vidieť a chcela som tak trošku porovnať, keďže ja som pocestovala trošku viac aj ten Connecticut. No a musím povedať, že je to v podstate to isté. Pekné lesíky, krásne cesty, sem tam nejaké auto, je to také cute a strašne také oddychové, hlavne keď sa to porovná s tým busy New Yorkom, takže musím povedať, že keď si ma zobrala, teda keď som sa rozobudila ráno, tak som bola taká, že som sa nevedela dočkať, že konečne uvidím to New Jersey. No ale prvá vec, čo bolo také pre mňa, že no áno, ideme na to. Bez auta v New Jersey nemôžete v podstate fungovať, takže musíte, keď teda idete do New Jersey, si určite zaobstarať potom to autičko, ale čo sa týka teda aj tých diaľnic, aj všetko, akože tie cesty a podobne, je to také pokojné. Vieš, že nemala som z toho stres, keď sme išli, že by boli zápchy, že sme sa naháňali. A mne sa strašne páčilo, taký ten prvý dojem bol taký, že všetko je pekne zelené. Tak teraz, keď ťa počúvam, mám pocit, že ja žijem v takej krásnej krajine, na krásnom štáte. No, takto. Je to tak, ako si popísala, ale je to možno za to, lebo si tam bola takú akože sezóna medzi ako jarná. Ja strašne milujem jar v New Jersey. No a treba povedať, že auta tak možno sme mali šťastie, že neboli tie trafiky, možno aj tým, že bola pondelok ráno a pršalo, takže ľudia boli v práci, nebolo to také nejaké že rušno, ale ináč treba povedať, že New Jersey je jedno veľké hektický štát, americký, aj veľmi busy, tam tie zápchy sú veľmi časté, takže ja som veľmi rada, že máš takú peknú skúsenosť prvú z New Jersey, ale keď si mi povedala, že by si chcela vidieť New Jersey, som úplne tak, že že čo jej ukážem, lebo vieš, po tom New Yorku, kde máš toľko toho, čo vidieť, New Jersey je proste také akože, no čo tam. Ale keďže tu žijem a robím vlastne tie videá o New Jersey a snažím sa tak ako spropakovať to New Jersey, že aj tu sú veci, ktoré sú pekné a populárne a je kde zájsť, tak som sa snažila ti ukázať také, naozaj sme mali na to jeden deň, čo pršal a potom tak pol dňa, takže to sme mali tak časovo málo na to. Pretože New Jersey je ako malý štát, ale tým, že by sme všetko videli, tak na to dá viac času. V podstate taký prehľad. New Jersey je rozlohou asi jak Slovensko naše, takže fakt to nie je veľký štát. Prezývka New Jersey je Garden State, čo ťa niekedy prekvapí, pretože keď ty pristaneš v tom Newarku, našom medzinárodnom letisku a ideš po tej našej diaľnici Turnpike, tak tam vidíš úplne, že závody a továrne a komíny, kde ti to tam akože stále dymí, je tam smrad. No, takže úplne nemáš ten pocit, že je to Garden State, to znamená, že záhrada, ale potom, keď ideš úplne na juh, čím viac na juh, čím ďalej od toho New Yorku, tak tým viac sa to potom už podobá na tú záhradu, že fakt tam už je viac zelene a sú tam také pekné obydlia, veľa stromov, záhrady, farmy, takže je to také viac zelenšie. Takže New Jersey je veľmi také ako rozmanité. No a najpopulárnejšou asi časťou New Jersey je Jersey Shore, čo som Dadu aj učila, že my nemáme beach, aj keď je to beach, samozrejme to pláž, ale keď si z New Jersey, tak každý vie, že nechodíme na beach, ale my chodíme na shore, tak sa to volá Jersey Shore. Možno ste niekedy videli seriál Jersey Shore, keď tam bola tá reality show natáčaná. No a tie najpopulárnejšie miesta sú naše boardwalky, že na tých plážach my máme tie také jak drevené chodníky urobené
po tej celej pláži a tam sú obchodíky, reštaurácie, rôzne kolotoče a proste každý boardwalk je nejak vystavaný a je tam fakt ako všetko, čo chcete. Rôzne suveníry a rôzne hry a tie game arcades, neviem, ako sa to presne po slovensky hovorí, vlastne sú tam tie také tie hracie automaty a toto všetko tam je. Takže ty keď si mi povedala, že chceš vidieť to veľké koleso, ja som vedela, o čom rozprávaš, pretože keď si vygooglujete New Jersey, alebo takže masy, že čo asi v New Jersey ste mohli vidieť, tak vám asi najbežnejšie vyhodí tie fotky vlastne z toho boardwalk, z tej Jersey Shore a taký najznámejší boardwalk je vlastne v meste Seaside Heights a tá celá tá vlastne ako zábavný park sa to volá Casino Pier a v rámci toho zábavného parku rôzne kolotoče sú tam rôzne tie hry, je to obrovské akože to kolo, ten kolotoč taký, Ferris wheel sa to volá, takže bohužiaľ to bolo zatvorené, my sme sa tam vybrali pondelok ráno, no ale oni to otvárajú už po obede, ešte nie je sezóna, takže to som si chcela povedať, že aj tá cesta, aj ten celý boardwalk bol strašne, ako keby nikto tam nebol, bolo to úplne prázdne, pretože bolo zamračené a ešte nie je sezóna. A tá letná sezóna začína v New Jersey po Memorial Day, čiže na konci mája je vlastne sviatok Memorial Day a to je také neoficiálne, oficiálne ako zahájenie letnej sezóny a po tomto sviatku, keby sme sa tam vybrali, tak by si zažila úplne iné New Jersey. Zápchy, haldy ľudí, rady, takže dobre som si to myslela, že vlastne som zobrala ešte mimo sezóny, že si z toho nebola tak ohromená. No ale v každom prípade videli sme to koleso, boli sme trošku pri Atlantickom oceáne a hlavne sme sa tam dali fajné raňajočky, že si môžete pozrieť na internete, na Instagrame a ani v reštike nebol nikto okrom nás, takže sme sa tam cítili úplne skvelé, že sme to mali ako keby súkromnú reštauráciu a tak ja som veľmi rada, že sa ti páčilo. No ja som bola veľmi šťastná a mne sa to naozaj hovorím pravdu, že sa mi tam naozaj páčilo. A teraz, keď som ťa počúvala, tak som normálne tak šťastná, že sme sa vyhli tým zápchám, pretože jednu z vecí, ktoré najviac nenávidím na Amerike, je to, že všade auto, milión aut, zápcha, všetko máš ďaleko, takže tomuto som veľmi rada, že sme sa tomu teda mohli vyhnúť. Ježiš, chvála Bohu, to by som asi nedala psychicky, lebo ja som tu fakt zvyknutá v tom Toronte, ja bývam teda v centre mesta, ja všade chodím pešo, lebo nemám proste nervy na to, aby som bola niekde, teda čakala v zápche a podobne. No ale musím povedať, že ja som sa strašne tešila teda na to Seaside Heights, keď sme išli vlastne, keď si mi ukázala tú pláž, to si musíte fakt predstaviť, neviem prečo, ale mňa furt napadá Beverly Hills 920, vieš, keď chodili v rámci toho voľna, keď teda mali akože summer break, tak vieš tam tie pláže, ale nikto tam nebol. A to ani nebola zima, akože bolo zamračené, ale nebola zima, keď sme tam boli. Boli tam nejakí rybári a všetko bolo také tiché, pokojné. Ja som hovorila vtedy Háge, že ja si tu mám normálne predstaviť, sem chodiť každý deň a iba sa prechádzať a nič nepočúvať, len počúvať tie vlny, lebo naozaj to more, tá voda a ten piesok, tak ťa to, aspoň teda mňa, to vždy tak upokojí. Takže pre mňa, ak by som bývala v New Jersey, chcela by som bývať blízko určite teda tohoto tohto oceánu. No, už som sa zlákla, že hovorím zle, tak som sa zakoktala. Takže to bolo tak strašne upokojujúce, tak strašne krásne a tak obrovské a nikoho nikde. Na druhý deň sme vlastne zašli ešte predtým, ako si odletela. Som ti chcela ukázať ešte jedno také moje obľúbené miesto v New Jersey a to je taký cít, taký ako poloostrov, ale úplne taký uzlučký, volá sa to Sandy Hook a tam sme vlastne išli pondelok ráno a to je vlastne miesto, kde
je to vlastne ako keby národný park, alebo proste alebo niečo také ako štátny park, čiže patrí to pod štát New Jersey a nie je to, treba tam platiť vlastne vstupné zase v letnej sezóne, keď tam pôjdeš. A to je skôr také prírodnejšie, tam nie sú tie boardwalky, nie sú tie kolotoče, nie sú tie reštaurácie, obchodíky, je to skôr také naturálnejšie. No a tam vlastne to je tak, že to je taký cít do oceána. No a na pravej strane máš Atlantický oceán ako keby open, že je to otvorený oceán, takže tam je viac vln. A na ľavej strane, tým, že to je taký cít, tak tam je taký záliv. A ten záliv je vlastne taký kľudný, tam nie sú veľké vlny, takže tam to je také, že pre menšie deti alebo so psami sa tam môže chodiť, ľudia tam chodia na kajaky, na paddleboard, takže tam tá strana je zálivu, je taká trošku kľudnejšia, takže ten Sandy Hook je zase trošku o inom. Som ti chcela ukázať aj ten boardwalk, kde je veľa ľudí a vlastne také komerčné obchody, reštaurácie, a ten Sandy Hook, to je zase tým zaujímavé, že to je skôr také prírodné, a na konci toho Sandy Hook je taká bývalá vojenská základňa, Fort Hancock sa to volá, no a tam sú vlastne také v druhej svetovej vojne, alebo pred druhou svetovou vojnou to bolo vybudované na to, aby vlastne táto vojenská základňa bránila New York, alebo ten záliv newyorský, ten harbor pred vlastne vojakmi, pred nepriateľmi, a tam sú tie vojenské domčeky také a proste tam to bola taká základňa a teraz to prestávajú a robia tam rôzne takéto veci, projekty. Takže toto je ten Sandy Hook, to je také tiež veľmi. A hlavne sme tam videli krásny maják a sú tam aj záchody. Áno, áno, sú, ale nie sú stále otvorené, ale keďže v Amerike nesmiete ísť nikde na verejnosti na záchod, do prírody, tak odporúčam si zistiť, kde sú tie záchody, lebo je to dôležité, no. No a hlavne teda toto miesto sa mi aj preto páčilo, pretože tam bolo veľmi pekne vybudované, teraz zase, že sme vedeli popri vlastne tej pláži sa pekne prechádzať. Mne sa naozaj veľmi páči, v podstate aj tu u nás v Kanade a aj v Amerike máte veľmi pekne vybudované aj teda tú možnosť teda pre tých cyklistov, cyklistické trasy, máte pekne urobené chodníky, takže veľmi veľké plus. A teraz som chcela tak podpichnúť, neviem teda pre koho, lebo moc veľa Američanov som teda nevidela. Ale musím povedať, že keď ma Ági brala, to bolo myslím tento Sandy Hook, keď sme išli, tak sme videli také postaršie dámy, ktoré sa tam vlastne chytli na bicykel, a tedy si mi vlastne spomínala, že vlastne sa tam bude diať triatlon sa tam bude diať, áno. A ma to tak fascinovalo, že vlastne oni v tom oceáne tam plávu a potom sa bicyklujú. Toto je také asi dosť typické na tú Ameriku, tieto športy, tieto behy, veď aj ty sama si to už absolvovala. Ako si sa dokázala túto vlastne takto pripravovať? Ako taká príprava, teraz myslím v tom New Jersey, keď si sa pripravovala, kde konkrétne si chodila? Na tie triatlony myslíš? Na tie triatlony, hej. Tak napríklad, keď som sa pripravila na ten Ironman, tak tam, kde my bývame, tam si videla tú úplne úzkú uličku, ktorá vedie k nášmu domu, tak tam je veľmi ťažké napríklad aj bicyklovať, aj behať. Takže my práve, keď sa chystáme na takéto tie preteky, potrebujeme také tie lepšie cyklistické trasy a bezpečnejšie hlavne, pretože keď tam nemáš ani krajnicu, tak idú autá, sú tam zákruty, je to veľmi nebezpečné bicyklovať len takto, keď je hustá premávka. Takže my sme veľmi často na tom Sandy Hook trénovali, sme tam prišli s bicyklami a potom sme tam krúžili, tam máte pár mil, viete nabicyklovať, a potom aj tam čím nižšie, čím južnejšie, tak tým je vlastne tých cyklistických trás viac a bližšie k tej pláži, tam sú tie mestečka tak urobené, že vlastne aj je menšia premávka, aj tie cesty sú urobené tak, že sú tam tie ako keby tie prúdy pre cyklistov, takže je to tam oveľa lepšie takto. Takže tam vlastne sme aj behávali, aj bicyklovali. No a na plávanie tak organizujú tu rôzne také skupinové plávanie v oceáne, kde sú takí tí kouči, ktorí sú tam vlastne a majú tam aj takých plavčíkov na kajakoch, ktorí vlastne nás prevádzajú a tam si vlastne môžete natrénovať tieto vlastne oceánske
to sa to volá outdoor swimming, že vlastne plávete nie v bazéne, ale proste normálne vonku v prírode, v oceáne. Takže sú rôzne takéto možnosti, kde si to môžete natrénovať. No a ja v septembri idem vlastne na ten triatlon, na tom Sandy Hook, takže potom vám určite urobím o tom nejaké videá a dám vedieť, ako to všetko šlo a možno sa o tom potom aj porozprávame v podcaste. Takže ešte by som ťa chcela poprosiť, či by si našim poslucháčom vysvetlila, alebo teda porozprávala to diner, že čo to teda je, kedy to vzniklo, prečo to voláme, ako to tak voláme. Áno, takže diner je taká špeciálna reštaurácia, ktorá je veľmi typická pre New Jersey, pretože prvý diner vlastne vznikol v New Jersey a potom sa to rozšírilo do celej Ameriky. Je to v podstate typ reštaurácií, ktorý je taký pre ľudí, čiže nie je to nejaké cenovo veľmi náročné, čiže je to také ľudské ceny. Typické pre diner je to, že je 24 hodín otvorený. Mal by byť teda, možno už nie všetky, ale toto je také akože typická črta pre diner. Sú tam rôzne jedlá od ráňajok až po večeru. No a tá história vlastne, tie diner vzniklo to vlastne z takého ako keby železničného vozňa, keď tí ľudia vlastne v predošlom storočí tam chodili pracovať a nestíhali počas tej práce ísť nejak si urobiť nejaký obed alebo proste nejakú prestávku a ísť sa najesť, tak potom vlastne im donášali tie jedlá v týchto železničných ako keby tých vozňoch. No a potom vlastne v týchto železničných vozňov sa ako keby potom niekto to vymyslel, že z toho sa urobí reštaurácia. No a preto majú aj také typické dizajny tieto diner, že veľakrát sú tak zachovaný ten štýl takého železničného vozňa, že tie sedačky sú tam tak urobené, ako keby ste sedeli vlastne vo vlaku. Aj vonku ten dizajn niekedy je tak zachovaný, že sú tam také, proste to treba vidieť, také keby zo železa vlastne steny. Samozrejme teraz to všetko obnovujú, zrekonštruujú, už to majú také akože novší štýl, ale toto je vlastne taký základ. No a naša skúsenosť diner, tak porozprávaj ty. Už som sa bála, že sa nespýtáš. Ešte predtým, ako poviem našu príhodu, chcem teraz povedať každému, kto nás počúva, že skúste si predstaviť taký ten zo všetkých takých tých amerických filmov, keď sa vôjde do reštaurácie, tak to je presne ten diner. Že to presne tak vyzerá, tak starodobo, ale akože naozaj mne sa to veľmi páči, akože ja mám rada takéto oldschoolové veci. No a môj zážitok bol teda asi taký, že ja som sa strašne teda tešila, že si dám tak. Takže také tie typické americké raňajky, to som si teda dala aj v New Jersey. To znamená, že som si dala lievance, k tomu som teda mala omeletu, samozrejme som mala slaninku a taký ten sausage. No a vlastne na tie lievance ide maslo, na to maslo sa potom dáva samozrejme maple syrup, alebo teda syrup, ktorý tam vám dajú. A čo je taká strašne dobrá kombinácia sladkého, veľmi, veľmi sladkého s tým slaným. Poviem vám, že som potom asi aj 4-5 hodín po tom jedle nebola hladná a mala som čo robiť, aby som to dojedla, ale bolo to fantastické. A čo ma fascinovalo, už idem teraz tomu príbehu, bola naša úžasná servírka, ktorá bola tak znudená a tak strašne ju nebavilo byť v tej práci, že ma to fascinovalo, pretože väčšinou tí Američania, keď teda robia takýto nejaký servis, tak sú strašne milí, až príliš milí, až mi to tak niekedy taká tá vtieravosť, mi to tak, vieš, tak mi to tak ma to až irituje, že čo si taký strašne milý, daj mi pokoj, chcem sa nájsť. Tak táto pani bola presný opak toho všetkého, čo som ja kedy zažila v Amerike a ma to proste fascinovalo. Takže musíš teraz ty vysvetliť, ako si to ty vnímala? Tak to je pravda. Ja som si pravdu povediac už tiež odvykla od tohto.
že vlastne zo Slovenska sme ešte možno tak zvyknutí, že tam vlastne tí čašníci neboli nejakí úplne že milí, a v Amerike je to už že úplne že brutál milí, lebo vlastne oni žijú z tých typov, však z toho prepitného, takže oni musia byť takí ako milí. No a v tom dineri ja som mala tiež šoku, vlastne všetky tie servierky tam boli tak, vyzerali ako seniorky, boli také staršie pani, a fakt tých diner je oni tam takedy robia aj fakt tie nočné a takto, takže oni sú tak unudené, a tu je taká ako, nechcem nikoho uraziť, ale proste sa hovorí, že kto vlastne nemá to vzdelanie alebo nemá na takú lepšiu prácu, tak robí v dineri čašničku celý život, no tak asi to bol tento prípad, a tá pani mi tam pripadala aj ako keby niečo bolelo, bola fakt taká akože nepríjemná a nebavilo ju to. Kto robí v tomto servise, alebo teda po hostinstve sa snaží proste urobiť tú službu čo najvyššej kvalite, aby teda boli dobre ohodnotení, takže táto pani mňa to proste fascinovalo, že to mala tak strašne na háku, a dúfam, že si jej nedala ani prepitné. Dala si jej? Myslím, že som len zaokrúhla tú sumu, akože nejaké $3, ale nedala som jej tak, ako zvyčajne zvyknem, že 20%, to fakt som nemala som chuť, takže... Ani sa nedivím. No dobre. Ešte takto, domáca. Ja si pamätám, keď si mi rozprávala, tak viem, že z toho tvojho rozprávania mi tak vzniklo teda že mám pocit, že strašne veľa Slovákov, teda ako taká základňa je v tom New Jersey. Je to iba taký môj pocit, alebo je to pravda? Tak je tam veľká komunita celkom Slovákov, aj Čechov, všeobecne. Tak okolo toho New Yorku, vieš, veľa ľudí prišlo do toho New Yorku a ono to potom aj tak funguje, že známy k známemu, že vlastne tí ľudia sa tak nejak v tých komunitách držali a pomáhali si nájsť prácu a tak. No a tí, ktorí vlastne nechceli už žiť v tom New Yorku, že si založili rodiny a chceli mať také skôr také kľudnejšie bývanie, tak vlastne to sú vlastne tie štáty okolo New Yorku, ako New Jersey, Connecticut, že vlastne tí ľudia sa potom tak ťahali ako keby na vidiek, hej, s úvodzovkami do tých štátov, no a preto je vlastne v tom New Jersey toľko Slovákov, že vlastne ten New York je taký ako také centrum, kde každý prišiel a proste začal tam nejak, a potom vlastne sa to tak ako keby do tých okolitých štátov tak rozutekalo. Takže áno, máme veľkú komunitu, máme obrovský slovenský deň. V septembri je to, myslím, že 3. septembrová nedeľa, keď tam fakt ako asi aj 2-3 tisíc Slovákov sa zíde a máme také akože taký deň, taký festival slovenský, kde sú rôzne také vystúpenia, rôzne obchodíky, predáva sa tam jedlo slovenské a taký festival, taký pekný deň to je. Takže určite je tu veľa toho aj z tej slovenskej komunity. A keď nás teraz tak niekto počúva, povedzme, že sme ho práve navnadili na to New Jersey, a čo by si tak odporúčala niekomu, kto by sa teda vydal, či už teda na dovolenku, alebo teda, že by chcel skúsiť život v tom New Jersey, že čo by teda mal určite, na čo by si mal dať pozor a čo ho tam tak čaká? Tak na život myslíš, alebo na dovolenku? Aj. Tak na dovolenku hovorím, to Jersey Shore je také veľmi populárne, tie pláže. Ja osobne nie som za to, pretože tie davy, ale fakt, keď príjete na jar alebo na jeseň, len tak sa tam prejsť, ako my sme boli teraz mimo sezóny, je to fakt také pekné. Pozrieť si ten Atlantický oceán, prejsť sa tam, alebo nejakým bicyklom si tam výjsť, taký pekný relax. Hlavne keď ľudia sú v New Yorku a pozrú ten Manhattan, to rušno, a keď možno prídu na dlhšie obdobie, alebo týždeň, alebo tak, že už vlastne ten Manhattan pozreli a chcú si robiť taký možno nejaký denný výlet, tak vtedy odporúčam fakt na ten vidiek, akože do New Jersey dojsť, popozerať tieto najzaujímavejšie miesta. Potom samozrejme, čím viac na juh idete, tým je ten oceán taký krajší, sú tam populárne pláže, ako ten Wildwood, potom to Cape May, najjužnejší cíp New Jersey, je strašne zlaté mestečko, tam má takú super atmosféru, sú tam tie viktoriánske domčeky, pláže, ja tam veľmi rada chodím.
Takže to je také cute, ale to máte aspoň tak 2 hodiny od New Yorku, úplne dole na južný cíp, tam si môžete zobrať aj výhliadkové lode na delfíny, sú tam tie majáky, takže je to fakt také typické New Jersey. No na život, tak New Jersey je jedna z najdrahších štátov na život a je to hlavne kvôli tomu, pretože z 50 amerických štátov New Jersey má najvyššiu daň z nehnuteľnosti, sa to tuším volá, property tax, čiže keď vlastníte nejaký dom alebo nejakú nehnuteľnosť, tak sú veľmi vysoké dane z nehnuteľnosti, ktoré musíte platiť len za to, že to vlastníte. Takže toto, a je to hlavne kvôli tomu, pretože sme blízko k tomu New Yorku, takže oni vlastne predpokladajú, že veľká väčšina New Jersey budú dochádzať vlastne na ten Manhattan za prácou, tam si zarobia dobré peniaze a tým pádom na to majú. A tak nie je to tak, lebo nie každý robí na Manhattane, ale tie ceny tomu zodpovedajú, čiže aj bývanie je dosť drahé tu v New Jersey. Takže na život ja až tak veľmi neodporúčam, ale zase, aby som nebola taká negatívna, pozitívum je fakt tá poloha, pretože máme veľmi blízko Manhattan, ako si videla hodinka autobusom, máme veľmi blízko Philadelphia, ktorá je vlastne najznámejšie mesto Pensylvánie, to je skôr ako na juhu New Jersey, to máš tiež nejakú hodinku z centra New Jersey do Filadelfie. No a vlastne máme ten oceán, v Pensylvánii máme lyže, takže je to fakt také, že tam máš v podstate všetko. Môžeš si lyžovať, v lete môžeš ísť na pláž, môžeš ísť do mesta, do Filadelfie alebo do New Yorku. Máme tam rôzne koncerty, proste to kultúrne vyžitie, Broadway, divadla. No a máme medzinárodné letisko. Práve som to išla povedať, hovorím, ty nespomenieš letisko, ty nespomínaš letisko, to sa mi neľúbi. Áno, máme letisko, takže je to fakt také, že ja keď letím na Slovensko, tak mám 20-25 minút na medzinárodné letisko, takže aj vlastne tá doprava je tým pádom takto jednoduchá. Takže sú určite pozitíva, len proste finančne to nie je najvýhodnejšie miesto, ale zase tam sú tie pozitíva, ktoré sú určite dôležité. Takže každý tomu, čo vyhovuje. No, mne sa naozaj páčilo, ale teda bola som tam necelé 2 dní a aj to počasie nám až tak veľmi neprialo, ale fakt akože ten prvý dojem, ja som mala napríklad pocit, že idem ako keby do Vysokých Tatier, že všade sú stromy, lesy, potom tie domčeky, mne sa to veľmi páčilo, pripomína mi to aj ten Connecticut, tej časti teda, ktorej som ja bola. A veľmi, veľmi som mala z toho dobrý pocit. To už len pre mňa len to, že vlastne môže sa ísť von prejsť mimo vlastne tvojho domčeka a sa nachádzaš v tom lese a si v tom tichu a počuješ tie vtáky a vieš, proste taký ten pokoj z toho ide, takže asi tým, že ja bývam v meste, tak ja vlastne vyhľadávam skôr takéto ako keby dovolenky, kde je len, vieš, pre mňa zobúdať sa na sliepky a na zvuk, vieš, proste týchto vtáčikov, to je také special, ale som rada teda, že žijem, ešte teraz stále som v tom meste, ale som otvorená teda aj ja tomu, že trošku tak viac ako keby na dedinu sa pomaličky odpratať, len ako si aj ty spomínala, je to fakt momentálne cenovo, fakt, že mňa to tiež nepustí, je to strašne drahé. Kedy si bol strašný rozdiel proste mesto a dedinka, alebo teda povedzme, že juh a sever u nás a momentálne teraz strašne cítiť už aj to, že vlastne to je úplne jedno, že kde, všade je to drahé. Takže uvidíme, dúfame, že ceny sa aspoň zastavia. Minule hovoril kamarát, že by bolo super, keby to išlo dole. My sme sa tak na ňo pozreli a sme sa tak zasmiali, že už to vidím, ako to pôjde dole. Len aby sa to aspoň zastavilo, vie, že nech to stihneme ako keby dohnať s tými platmi a uvidíme. No. Tak ja ťa pozývam aj do toho môjho krásneho Toronta. Bude to úplný šok pre teba, lebo je to úplný presný opak, či už teda toho New Jersey alebo toho života ako takého v tej Amerike. Ale ja sa veľmi teším na tom, lebo mám pocit, že sa ti to bude páčiť. Takže dúfam, že ťa tu čoskoro privítam a teším sa na teba. Áno, tak ja ďakujem za pozvanie. Ja už sa veľmi tiež teším do toho Toronta, aby som spoznala vlastne tvoj domov a tvoje to mesto, ktoré už tak
poznám ako keby z počutia a z tých našich rozhovorov, ale určite sa veľmi na to teším. No a k tomu New Jersey ešte som tam chcela dodať tiež, že tiež je to tak, že čím viac na sever, bližšie k tomu New Yorku, tak tie ceny sú čím vyššie, aj ubytovanie, aj domčeky, ale čím ďalej potom na juh a smerom ako keby na západ, smerom Pensylvánii, tak je to zase už lacnejšie. No a samozrejme tie nehnuteľnosti pri oceánoch sú zase potom trošku drahšie, pretože to je také lukratívne, takže to je asi tak ako všade. No a keby niekto mal nejaký záujem, tak určite sa ozvite, dajte vedieť, keby ste potrebovali ešte nejaké konkrétnejšie tipy na nejaké výlety alebo na nejaké miesta, alebo keď sa tu chystáte, či už do New Yorku, do New Jersey alebo do Toronta, tak sa nám určite ozvite cez tie naše sociálne siete a my budeme veľmi radi, keď vám môžeme dať nejaké tipy aj do budúcna. Takže tak, krásny deň vám prajeme a ešte krásny zvyšok dňa. Do počutia. Ahojte, počujeme sa budúci týždeň. Ďakujeme za vypočutie tejto časti a nezabudni sa k nám pridať na Instagrame, kde zdieľame všetky naše témy a tipy, ktoré sme spomenuli v našich častiach. K tomu radi zdieľame aj naše denné zážitky, máme aj motivačné útorky, ako aj Throwback Thursdays a môžete sa zapojiť aj do nášho otázkomatu. Byť súčasťou tohto podcastu, tak neváhaj a pridaj sa k nám.